Dobrý deň, dnes vám v tomto videu ukážem, ako sa montuje rekuperačná jednotka Meltem VRG 2 do boxu zapusteného v stene. Do takéhoto pekného bungalovu to ideme namontovať. Tuto za mňou už vidno aj box z vonkajšej strany a ukážem vám, že práca s Meltemom je naozaj dobrá a montáž je veľmi jednoduchá. Detail boxu z vonkajšej strany je to približne veľkosť malého okna. Keď je dom pred zateplením, takto ešte trčí spodná časť, v ktorej za chvíľku uvidíte rúrky na nasávanie a vyfúkovanie vzduchu z interiéru. Tak, tu máme jednotku Meltem VRG 2, vybratú z krabice. Súčasťou balenia samozrejme jednotka tesnenia šroby na montáž. A tu už máme zapustený box v stene. Ako vidíte, box je zarovno omietky, netrčí ani milimetrik, je presne osadený. Tento box do murovaných stien má dištančný rámik plastový, ku ktorému omietku pekne pritriete. A keď je takto stena komplet hotová, tak sa tento box otvorí a osadí sa do neho jednotka. Po odstránení krytky postupne vybereme záslepku, ktorá je z polystyrénu, takže kľudne ho môžete aj rozlámať, dať pozor na to, aby omietka nevypadla. Ak ste to spravili správne, tak sa vám pekne box otvorí a máte pekný čistý otvor na osadenie rekuperačnej jednotky. Vidíte presný rozmer, to je výhoda originál boxu. Máme tu kabel, na ktorý pripojíme elektriku. Tu máme otvory na prívod a odvod vzduchu, sú zaslepené zaslepkami, aby sa nečistoty počas výstavby nedostali do boxu. Jednu zaslepku, aj druhú, vrátane tohto papierového vytlačíme von a následne osadíme potrubie, ktoré je zvyčajne polmetrové alebo dlhšie podľa hĺbky steny. Zasunieme potrubie a máme pripravené na montáž. Takto pekne vám ten box cez stenu tie rúrky fixuje, nemusíte sa trápiť so sklonom ani s ničím. Treba ich osadiť zarovno vnútornej hrany, nech neprešnievajú. Už máme pohľad na box s osadenými alebo strčiacimi potrubiami. Samozrejme, keď sa dom zateplí, potrubia sa odrežú, ale pozor na to, z tej budúcej fasády musia trčať tak, aby sa výustka dala nasadiť na potrubie, nie do potrubia, inak by podtekal kondenzát a robilo by to flaky, mokré flaky na fasáde. Pred samotným osadením jednotky si ju pripravíme otvorením predného krytu, odšrobujeme tento šrobík a tu máme miesto na pripojenie elektriky. Je to dôležité z toho hľadiska, že tu vzadu vidíte dieru, cez ktorú sa privádza elektrický kábel. Je lepšie mať tú dieru k dispozícii predtým, ako jednotku osadíte, aby ste ju nemuseli zase vyberať v prípade toho, že chcete kábel natiahnuť zo zadnej strany. Ak takto zatlačíme jednotku do pripraveného boxu, nezabudneme prestrčiť kábel smerom do vonku. Samozrejme potrubia si musíme ideálne zvonku skontrolovať, či sú dobre osadené. Pozor, je tam tesnenie, ktoré musí byť presne, aby sa zabránilo prípadnému pretekaniu kondenzátu. Vo finále takto vidíte jednotku na stene mierne trčať. Prispôsobíme si dĺžku kábla s prívodom elektriky. V samotnej jednotke je špeciálna koncovka, ktorú sme nahradili klasickou čokoládkou. Samozrejme pripájame hnedý a modrý kábel. V jednotke je navyše vidieť ešte fialový kábel. To není uzemnenie, to je tzv. Signálny kábel, keď je s jednotkou synchronizovaný ešte napríklad ventilátor v toalete, takže ten sa nepripája, ten nechávame odpojený, aby náhodou jednotka nemala nejaký problém s ovládaním. Keď máme zapojený kábel, ideálne spraviť malý test, tu je hlavný vypínač,
ktorým sa jednotka vypína, zapína. Keď je všetko správne, jednotka otvorí klapky a spustí ventilátory a tým pádom vieme, že sme ju zapojili dobre. Až následne začneme zakrytovať jednotku, aby sme sa nemuseli vrácať naspäť, keby náhodou z nejakého dôvodu nešla. A potom už podľa situácie dáme 1, 2, 3, 4 šroby na uchytenie jednotky. Buď to môžete spraviť predtým, alebo takto na záver ako my. My sme sa rozhodli pre to, aby sme ich dali až na konci. Keby náhodou niečo nefungovalo, nech jednotku môžeme vybrať. Potom také drobné upozornenie. Zvyčajne v krabici máte dlhšie a kratšie šroby. Je to univerzálne, lebo jednotka môže byť aj na omietke, ale aj v boxe. Do boxu, keď sa osadza, dávajú sa kratšie šroby a nezabudnite nasunúť na šrobík aj takú malú penovú podložku. Osadíme na tieto vrchné háčiky kryt, zatlačíme a tu zo spodu sú také západky, ktorými zase vieme jednotku otvoriť. Samozrejme na to, aby bola zapnutá, nemôžeme zapnúť. Hlavný vypínač spustiť, vypnúť, zapnúť. Tu už máme hotovú fasádu, z ktorej nám trčia rúrky, ktoré musíme skrátiť na primeranú dĺžku. Treba pamätať na to, že výustka, aby dobre fungovala, sa musí nasadiť na rúrku, preto nie je možné rúrky skrátiť úplne až na kraj fasády. Budeme montovať takúto dvojitú výustku. Pri výustke je návod. Pozrieme si, koľko má trčať potrubie zo steny. 5 až 10 mm. Výustka je nasadená, prečnieva potrubie dovonku, tým pádom zabezpečíme to, že kondenzát pekne vytečí na tento okapový nos. Následne sa dá vrchný kryt, z vrchu sa prišrobujú šrobiky. No a tu už máme finálne osadenú výustku, z vrchu šrobiky, ktoré to ukotvujú. Tým pádom takto končíme montáž. Jednotka je za pár minút namontovaná. Tentokrát som to zvládol aj v slavnostnom oblečení, takže ako vidíte, je to naozaj veľmi jednoduché. Dokáže to namontovať prakticky každý. Samozrejme, treba si dať pozor na elektriku. To by mal zapájať elektrikár, aby nedošlo k nejakému úrazu.